Po spovedi vojvodkyne Meghan a princa Harryho sa rozprúdil záujem o kráľovskú rodinu a na svetlo sveta prenikli aj prísne pravidlá, ktoré prináša život za múrmi paláca. Meghan v rozhovore spomenula, že von mohla vychádzať len výnimočne, že jej zabavili pas či kľúče. Pravidlá sprevádzajú aj vzhľad členov kráľovskej rodiny. Tak napríklad džinsy sú povolené len vo výnimočných prípadoch, nie sú povolené odhalené plecia a farba vlasov musí ostať prirodzená. Farbenie sa neodporúča. Chlapci musia nosiť krátke nohavice. Každý člen rodiny musí mať so sebou oblečenie čiernej farby. Kráľovná musí nosiť svetlé farby. A pre všetkých z rodiny sú zakázané topánky s otvorenou špičkou. Na toto ja poviem len jedno, ale to je zásadné. Keď niekomu vadí, že v kráľovskej rodine sa nesmie vychádzať len tak z budovy a tie ostatné veci, tak nech sa tam nepchá. Ja keby som bol v kráľovskej rodine, tak ma z Buckinghamského paláca nedostane ani štyrmi pármi volov. Áno, ale máme veľké šťastie na Slovensku, že my nemáme monarchiu, nemáme kráľovskú rodinu a tým pádom vo vysokej politike nemáme žiadne škandály. Áno, no, vidíš, tak ako pekne byť, si žijeme. No. Mohla byť rada, že vôbec ju tam prijali. Čo to sa, a teraz bude kritizovať celé kráľovstvo, však to sa proste nepatrí. Ona by mala si pamätať vetu, ktorú kedysi povedal predok jej manžela, Henrich VIII, ktorý povedal, uši sú uspôsobené na to, aby boli otvorené, ale ústa sa našťastie dajú zavrieť. A toto by si mala zapamätať. Múdro. Úplne rozbila tú kráľovskú rodinu a zlé jazyky hovoria, že vraj chodila na súkromné hodiny k Sulíkovi. Neviem, či je to pravda. Nie, je to možné, ale keby som bol jej manžel, ktorý sa prispôsobil jej názorom, tak jej jednu vylepí.